Teraz tu stojím s pomocným biskupom Marekom Forgačom a chceme sa ho spýtať pár otázok. Čo môže cirkev ponúknuť človeku, ktorý neverí, ale hľadá hodnoty a istotu? Tak cirkev je pre všetkých. Toto si stále musíme pripomínať, že nielen pre tých, ktorí sú aktívne veriaci a praktizujúci, ale je pre všetkých a má mať otvorené dvere pre všetkých. Tak to veľmi zdôrazňoval aj pápež František. A myslím, že to najviac, čo môže ponúknuť aj neveriacim ľuďom, je príklad. Lebo slova môžu byť silné, ale keď ponúkame príklad, ktorý je atraktívny, ktorý priťahuje, tak to môže byť cesta aj pre neveriacich. Prečo podľa vás mladí ľudia odchádzajú z cirkvi a ako ich možno osloviť? No motívy môžu byť rôzne. Podľa mňa a podľa mojej skúsenosti najčastejšie je to nejaké zranenie v cirkvi alebo sklamanie v cirkvi. Môže to byť aj pohodlnosť niekedy, pretože isté, že život v cirkvi si aj vyžaduje určitý štýl životný a aj nejaké odriekanie si. Ale zameriam sa skôr na to zranenie alebo sklamanie, čo mi je veľmi ľúto, keď sú to práve tieto motívy. A ak je to tak, tak mali by sme so súcitom načúvať týmto ľuďom, predovšetkým ich vypočuť, nechať ich rozprávať a tam by som videl cestu aj návratu naspäť. Čo by ste odkázali dnešnej generácii? Dnešná generácia má toľko príležitostí, možností, čo ponúka tento svet, reálny aj ten digitálny svet, že niekedy sa nám stráca zo zorného pola to, čo je najdôležitejšie, a preto by som chcel dnešnej generácii odkázať: hľadajte, neprestaňte hľadať, neunavte sa v hľadaní toho, čo je najdôležitejšie, toho, čo dáva skutočný zmysel životu, toho, čo skutočne naplňa srdce človeka. Hľadajte. Tak ja vám ďakujem za všetky odpovede.